Radosť vášho tela z toho, že ste si dali Zinok, bude veľká. Trizin. Trizin. To sú tablety s postupným uvoľňovaním s tromi vysokostrebateľnými organickými molekulami Zinku. Zinok prospieva imunitnému systému a to sa v sezóne vysokej chorobnosti hodí. Podcasty z produkcie Zapo vám prináša výživový doplnok Trizin. Trizin. Trizin.sk toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language, pomerne často za hranicou. No Boris, už sme tu, v týchto pohodlných sedačkách v štúdiu, teda v ZAPO. Čakáme na našu hosťku, ktorá niekde trčí v Bratislavskej zápche, to bude určite jej ospravodnenka, hmm. takže to sa nechajte prekvapiť, my už sme boli nervózni a museli sme začať točiť. A keď počujete Buchl, tak to je Peťka, ktorá sa už blíži k našim <laughs> nahrávacím zariadeniam. Petra! Dneška je iba 50 minút. Ale aká si nahodená, počúvaj, ďakujeme, že si, že si takto k nám prišla. Maroš, ale, ale my sme vlastne našu hostku, ktorá si robí kávu teraz. Takže naša hostka... Peťka Polnišová, samozrejme, veľmi oblúbená. Tento zvuk to je káva, ktorá sa pre ňu robí, lebo... <laughs> lebo je rozmaznaná. <laughs> lebo to, tak, ako to je. Neška. Ja nechápem, ako, mám... že príde a vypíta si kávu. Podmienky, <laughs> Nebol to najlacnejší host, treba povedať. Tá káva niečo stojí. <laughs> presne, <si laughs> sme mali aj menej náročných hostí. Stala som presne kávu z Guatemaly a... <laughs> Keďže ste hokejisti, tak ste mali na to, aby ste mi ju kúpili. Len je pravda, že my sme ťa vlastne dostali do povedomia. Cez to, že sme boli hostiami v tvojom podcaste a musím povedať, že to bol jeden z podcastov, kde som sa najviac zasmial a pobavil. Škoda, že už také nevyrábame. Samozrejme hovorím o podcaste, ktorý máte z Evelyn, pre tých, ktorí nepoznáte, volá sa to a ja si to musím pozrieť. Jau PS to bolelo. Taký komplikovaný názov. Zvláštny názov, ale ste dve ženy, takže to budeme tolerovať uh -huh. samozrejme. Nikdy som nedostal toľko hejtu a dobre, že ja mám veľkú papulu a nebojím sa povedať, toľko hejtu, čo ja som dostal z kvôli tej vašej epizóde. Myslím, že najviac tam rezonovalo to, keď som povedal, že zo srandy, že sex je ako bankomatová transakcia, že len proste vložíš kartu a dostaneš peniaze von. To veľa z vašich poslucháčok nevedelo Uh, pre Oceniť? Bolo to zo srandy kľud, len... len to... uh, vieš čo, myslíš tie dve, ktoré ti napísali? Lebo ja si myslím, že to bolo úplne v Ale pre mňa je to strašne ako veľa. Akože ne, ne, nebol, ty si to vnímal ako hejt, ale... Tom, citlivo. Citlivo si to vnímala, Ale myslím, že to je úplne v pohode. My máme dokonca aj poslucháčov. Áno. Desiatich mužov máme, sme, vám ich prebrali <laughs> z vášho podcastu. Preto hovorím, že sme vás postavili na nohy. Sme vás postavili ako podcast, sme vás postavili na nohy. Áno, áno, áno. Je len s podcastom, ale aj my radi... na, na uh, filmové plátno sme ich dostali. To je áno. V princípe áno. To sa v podstate odzrkadluje len... Áno, ja som vlastne rada, že, si že či si, tu si dve, to mážiš. Lebo bez vás dvoch ja by som neexistovala. No. <laughs> to je vlastne všetko, čo sme týmto podcastom chceli. My sme chceli, aby si nám prejavila vďaku a tým pádom. Však ja viem, že vy ste ma chceli pretlačiť aj do hokeja, ale zase <laughs> tam už to nejako fyzicky nebolo hľadali možné, sme ale centra. hľadali ste cesty. Šikovného centra za so šikovnými rukami Dráf, Ale dobrá, my by si dobráť, dobrá, čo chceš. <laughs> <laughs> je ale je, nie, samozrejme, veľmi úspešná všetko, čo som povedal, dúfam, že prepač tvoje fanušičky budú vedieť, že som to myslel zo srandy. Ale neobhajuj sa, je to už to, už sa toho nevýklutíš. Ďalší, Sexista, <laughs> feminista, <laughs> <tvoja>. feminista <laughs> už všetko... A ešte to ano. už je vysoký. Tak sexista, <laughs> Skončil si. Sexista alebo feminista? S malým pipikom. Ale no tak, <laughs> to nie je celkom až tak pravda. 3 cm je dosť po <laughs> Boris Valábík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Boris Každopádne, keď budete niečo točiť, nezabudni na nás. Kde sme vás sa zabudnúť. Takže očakávame telefón, kde budú castingy a minimálne ja tam určite prídem. Boris kľudne bude aj bez slov. Aj on bez No tak, my sme spolu už hrali, Boris, zase. Tie zadné dvierka. Áno. Čo ste hrali? Tam som si vedomil, že herec zo mňa nebude som vlastne sa tak strašne hambil. Ty? Strašne. Ale. Máš za čo. Ja viem, ale keď to vidí aj ostatní, vedia, že za čo sa mám čo hambiť, je to o to horšie. To, že to ale vidíš, bol si v pohode, ty... bol si zlatý. Obdivujem vás, že to viete, ale to sme už veľakrát preberali, keď sme tu mali hercov, takže do toho sa tak už Tak vieš, púšťať. no, to... To je aj o tom, že každý robí, na čo sa cíti a čo robí rád. Ja zase v živote, ja naozaj, keď som ťa videla, ty vlastne to je tá komentátorská časť, okrem toho, že v živote by som ako naozaj jedine do bránky, do kúta a ja neviem ani poriadne brúsliť, hej, ale že si boli vynikajúci hokejisti, ale... Keď si pozrieš napríklad komentovanie športových rôznych udalostí alebo proste, že, že si tam dával ten svoj komentár. Pre mňa je to naozaj, že keď toto niekto vie, ja normálne že dávam klobúk dolu, lebo pre mňa, ja by som to v živote nedokázala. Robila by som, keby som niečo také mala robiť, robila by som to zle. Lebo to si bežný človek neuvedomuje, že za tým musíš mať nejaké poznanie, nejaké vedomosti, musíš to vlastne vedieť sformulovať do nejakej normálnej myšlienky a vety, musíš dať na to názor. A, a tak to je vo všetkom. Niekto vlastne sa venuje tej hereckej činnosti, niekto producent, niekto je vynikajúci dlaždič. Podľa mňa by sme to tak nejako mali všetci robiť, že robiť len to, čo ťa baví a to, čo chceš. A... No baví byť hercom. Teba no, by to bavilo ale, že? Teba by to ale bavilo? Áno. Nechal, a nechal, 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 nechal by som predtom, sa, akorát nerobí problém proste, keď som aj niečo, niečo sa mi podarilo teda hrať, ale ale tie texty priebané, keď musím zanadávať, <laughs> si to trénuješ, aj v aute alebo ideš a proste, a potom zrazu ty kokos blok, vieš, že, že zabudneš a vtedy sa tak začneš cítiť, hej, to že tu je 20-30 ľudí okolo mňa a ty to posereš, vieš. No to ja asi to vieš, je, Ale je. to môžem ti povedať, že to má každý. Ja to vím, má, to má ako... Či to má uh, Leonardo DiCaprio, alebo uh, som o tom presvedčená. Len ty, ak sa vlastne vyjazduješ v tom a robíš to často, tak ty prestaneš mať taký stres z toho. Mm -hmm. Proste naozaj sa to stalo od na, najväčším profesionálom. Uh, aj to zakoktanie, aj to, že zrazu máš blog alebo okno. Uh, to je absolútne normálna, legitímna vec a nič sa nedeje. Dôležité je sa tie texty naučiť, lebo zažila som aj takých pánov, ktorí sa ani tie texty nenaučili. A čo je potom improvizácia čistá? Uh, uh, Taká nezupovedná... Áno, alebo, alebo také, že to viem, že však ide historka že Žeradovi Depardie, že on si vlastne, a to sa naozaj reálne stalo, že hral vlastne s Českým hercom a <laughs> on si texty prilepil na toho herca. <laughs> že presta si, že dojde, že hráš s veľkým Gerardom. <laughs> že wow, a, wow, jeho... lebo Gerard na a zrazu vlastne on povie hello, Gerard, <laughs> nice to meet you, počkaj, tu, a dať na teba text. a normálne to takto dáva. <laughs> Takže keď už sa ten text naozaj že naučíš a nejakým spôsobom sa pomiliš, tak to vlastne nikto nerieši. Je to úplne, úplne v pohode. Čak, poď, budeme no, budeme hrať, ja si to drbím na teba, ten text. Aká rola, ty si taký dobrý. Ty si taký dám do... si tam tú A 1 Ináč, to bude, ty, skvelá... ty zvládneš aj A 1 formát. Skvelý držiak text. Skvelý držiak text. Dám dám si da, to, oholíš sa, dám si to na hruď pekne, aby som ťa neobmezoval to pásko, keď ti to budem vytrhávať, vieš, aby som ti chlopy neotrhol. Ako suchý zips. Aký si, aký si. Bude mi ohľad úplný, ďakujem ti veľmi pekne. A ty len zo zadu budeš kývať, áno. A akú rolu by si ty chcel hrať? Komediánu alebo aj, horor? Aj, alebo... Aj, aj nejakú vážnu by som. Takú, že alebo citlivú alebo romantickú. Alebo vážnu, nejakú... citlivú romantickú. C to tak... si tak... hoviem, pretože Aj by film Notebook, tam by teba mali. Fakt, že klobúk dole, je scéna, si zober, že, že ten text, ako keby si čítal tri strany nejakej knihy a oni to rozhrapotajú. Vedel by som si to predstaviť, keby som to mal nalepené na tom cepte. <laughs> A vedel ale, by si to, ale... vedel by si to prežiť, zahrať, aby ti to ľudia uverili. No to, to ti garantujem, že keď by si to mal nálepené, tak by si to nevedel Jasne. prežiť a zahrať, lebo ten mozog to vlastne sa sústredí na čítanie. Jasne. Ja si myslím, že keď má niekto aké také základné vlohy a sa tomu fakt, že nejakým spôsobom venuje, tak každý dojde aspoň do takej fázy, že, že niečo sa naozaj dá naučiť. Že môže hrať telocík. Že círka. môže hrať, hej. Telo a potom, hra, samozrejme, círka. záleží od miery talentu, od miery uvoľnenia sa a od miery tam ešte jedna vec, ktorú sa nikde nenaučíš a to je ten faktor X. Či tá energia ide cez platno alebo nejde. A naozaj to niektorí ľudia nemajú, napriek tomu, že sú vynikajúce divadelní herci. Naopak niektorí herci, ktorí nie sú až tak silní v divadle, to majú cez, cez to plátno. Čiže a to je niečo, čo na žiadnom workshope nezískáš, je to proste taká nejaká zvláštna vec. Vieš prečo mi to dáva zmysel toto, čo hovoríš, lebo v tom divadle ich nikdy nevidíš detálne tých hercov. Tie mimiky nie sú až tak dôležité ako pri tom filme. Lebo keď sedíš v divadle, vidíš z diálky nikdy nemáš taký film. No oni, že by si to divadelné herectvo film, je také ako, že veľko lepejšie, ty musíš trošičku viac preháňať, aby, aby vlastne tak. ten divák vlastne mal ten zážitok. Kdežto pri filme naopak sa hovorí, že musíš hrať dietnejšie uh, to herectvo. Hej, že a ešte je rozdiel, že keď napríklad ťa berie celok, uh, hráš inak, ako keď ťa berie detail. Lebo keď už ťa berú na detail, že vidno každú jednu vrázku, každú mimiku tváre, nestane. čo sa v divadle nestane, tak tak ty musíš tú istú emociu zahrať s menšími výrazovými prostriedkami. To je tá technika, ktorú vlastne sa tí herce ako keby musia učiť. Mm -hmm. Že aby vlastne si dal to isté, aby preliezlo to isté cez to plátno, ale toľko nemôžeš hrať. Mm -hmm. Čiže to je ten kumšt. A dobrý herec to vie. Dobrý herec vie, že ako má hrať na detail, ako má hrať na celok, ako má hrať v divadle veľkom, ako má hrať v divadle malom. Boris a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambor. Si veľmi zanepráznená. Áno. A vyšiel ti aj veľmi zaujímavý film, alebo teda projekt, ktorý je mega úspešný. A teraz má oprav 200 tisíc za prvý týždeň ľudí, ktorí videli ten film v Čechách a na Slovensku. V Čechách je to trošku skore, to sú už vlastne dva týždne. A u nás je to vlastne len prvý víkend. Takže, a už takže, 200 tisíc, to číslo som trafil áno, dobre. aj viac už, ale akože... Ale nechceš sa 200 tisíc krajšie z nejako 204,22 diváka. Ale ty to sleduješ. A no každého ja to tam ženieš. Si... Vlastne, áno, do toho, áno, aj vás. Do toho kina, my povedali každého... sme. Videli sme trailer. Uh, film sa volá Jedeme na team building a ten trailer je fakt, uh, musím povedať, taký štiplavý. Hmm. Takže myslím si, že uh, taká naša krvná skupina, uh, by som povedal, na teda opak. Borisova. Uh, nadávky, sex, chlást, sneh, jeden aj druhý. Kde tam je sneh? V podstate akože vyzerá to tak, ako keby sme tam nič nerobili áno, je to taký, by som povedala drzejší typ humoru a my sme vlastne do toho išli aj s tým, že sme vedeli, že nejakú skupinu ľudí to možno aj takmer až po pobúri ale v podstate keď si zoberieš tie team buildingy, lebo ja som sa zúčastňovala veľa team buildingov ešte keď som bola mladšia a robila som napríklad vo farmaceutickej firme tak to, čo sa vlastne deje v tom filme, tak je nič oproti tomu čo sa naozaj deje na reálnych team buildingoch a veľa vecí som aj moderovala už potom, keď sme vlastne chodili aj s Partičkou, aj s ZOS. Jojojoj. Čiže toto je firma, jedna, by som povedala... Tam, tam tiež snežilo. Tam snežilo, tam firma. Tam, ste si donesli zásoby na týždeň na dovolenkovali ste. Ofli ste si. Vieš čo, to, nie, lebo to bolo strašne dávno, to sme ešte nevedeli, čo to je. Ale... Taký, Wolf of ale, ale v princípe je to o tom, že nejaká, nejaká skupina ľudí, keď vlastne sa dostane do toho módu 15-ročných detí, lebo sú preč od a preč vlastne od všetkého a chcú sa ako keby vypnúť, tak sa teda aj vypnú. A teda ukazuje aj, akým spôsobom a že vlastne, že ľudia sa v istých situáciách chovajú ako malé deti. A urobili sme to podľa mňa celkom vtipne že naozaj je to také zábavné smiešne. Nie, nie, je tam žiadny morálny odkaz, ani nejaká ako keby hlboká sonda do duše človeka, alebo nejaký existenciálny no, tak to, uh, good podklad luck to nemá. Duše. <laughs> podklad to nemá. Chceme, aby sa divák proste normálne, že tiež zresetoval, prišiel, zabavil sa. A ja teraz tak akože razím tú myšlienku toho, že že tak vlastne všetci sme v strese, že vlastne nič nepotrebujeme, len sa normálne akože, že vypnúť a zasmieť. Aspoň teda ja to tak mám. Ja som kedysi strašne, vieš, že akože strašne chcela myšlienky a hľadala myšlienky za všetkým, ale mám pocit, že už mám toho myšlienkovania dosť a normálne sa chcem iba akože, normálne, že pohoda, krydek, ticho, teplo, kutiny. Ty aj hráš v tomto filme, takisto si aj producentkou. Bol to náročné tento film dať dokopy zo všetkých, či už financie, alebo krú, teda cast, alebo proste <laughs> lokalitu. <laughs> teda cast, si to preložil dobre teda. <laughs> a dobre si to. lokalitu a tak ďalej a tak ďalej. Potom ešte nejaké podotázky by som tomu dal, že kde ste to točili, ako dlho a tak ďalej. Vieš čo, točili sme to v, v Modre, dokonca v hoteli pod Lipov, to je taký proste team buildingový hotel a ktorý má všetky tie atribúty toho, čo sme mi potrebovali. Okrem toho je to veľmi krásne prostredie. Neviem, či ste tam boli, ale ak nie, tak určite s rodinami chodite. Je to veľmi krásne, veľmi príjemný personál. A urobiť jeden film je, je veľmi ťažká záležitosť. Nám to trvalo rok a to je strašne ako vlastne krátky čas. Sme v podstate rekordmani v tomto, lebo film pripraviť trvá od minimálne dvoch rokov až do 5 rokov. Je to veľmi dráha nákladná záležitosť a môže veľmi rýchlo prísť veľmi veľa peňazí. Poviem príklad, napríklad točíte, hej, že už keď je to všetko vybavené, zariadené a teraz tým máte zariadenie nejaký, nejaký, počet hercov a máte, ja neviem, robiť scénu vonku a máte urobiť, poviem príklad, v, v pri pokojnej noci a začne vám pršať. A fujavica, čo sa nám mimochodom stalo v auguste, hej, v lete, že, že vlastne začne tak, tak opačné počasie, že ty vlastne ty nemôžeš uh, natočiť jednu scénu, ktorá má byť krásna, pohodová, uh, krásna teplá noc. No lenže, ty musíš vlastne ako keby vymeniť tie scény, ale na tie druhé scény nemáš uh, hercov, lebo tí herci vlastne sú, neni zabukovaní na ten deň. A majú ako keby iné práce. A teraz vlastne toto dať dokopy a nejako, nejako to vlastne sa z toho vysomáriť, že ako to urobiť tak, aby si vlastne neprišiel. To sú tisíce, tí, takto akože ulietavajú a to, sú, to, to je to, za čo ty si bola zodpovedná? Áno. Takže ako si sa potom vedela vžiť do role, keď toto všetko ti behalo hlavou? Vieš čo, tak som to nejako vedela oddeliť, tak ti no. poviem. Akože niekedy mi to behalo aj hlavou aj počas, ale, ale v princípe vieš, v film je kolektívne dielo. Tam robí strašne veľa ľudí, ktorí sú zodpovední každý za svoju sekciu a my sme si vybrali takých ľudí, ktorí proste svoju prácu samozrejme vedeli robiť, ale vždy konečné slovo sme mali my. No a musela som sa to nejako, nejako akože odstrihať, no, lebo to, to inak neurobíš. Vieš. V to konkrétnej situácii s tou, teda, že počasie vám narobilo šarapatu, ako si sa vysporiadala, čo si nahnala, domov, skúsila si nahnatý hercov, čo neboli zabukovaní. No ja som prepisovala scény. Takže úplne nový scéna. Úplne Museli vlastne tú scénu dať do hotela, priamo vlastne do miestnosti, ktorú sme mali šťastie, že vlastne vtedy tam neboli iní ľudia, lebo to sa tie hotely vlastne si aj bukujú tie miestnosti, keď majú nejaké veľké konferenčné aj pre iné príležitosti. No a museli sme prepisovať. Ty si písala scénár? Nie, ja som upravovala scenár pretože to je scenár pôvodom z Rumunska, mm -hmm. to naši kamaráti, už teraz kamaráti, uh, vlastne napísali scenár, urobili film a nám sa ten scenár tak páčil, že sme ho vlastne zobrali sem a ja som ho prepísala na, na československé pomery, aby vlastne uh, bol blízky nám. No a do toho vlastne uh, niečo aj Zuzka Marianková, režisérka, uh, dopísala, takže... Ja si nedovolím povedať, že som ten scenár písala. Ja som ho vlastne iba prepisovala, adaptovala na naše pomery. Keď, keď si píšeš scenár, tak už vieš, ktorá postava budeš ty? Nie. A ani aj sa to zakazuje. Vo všetkých príručkách sa zakazuje myslieť na akúkoľvek konkrétnu postavu, lebo že to ťa vlastne ako keby obmedzuje v tom rozlete, čo tá postava môže všetko urobiť. áno, mala by si krídla, nejakého modela pri sebe, ano, samozrejme. miliardárka, samozrejme. lambo by si si hneď tam, to musí chodiť na lambe, to proste to patrí k postave. Takže <laughs> chápem, to, to, vidím, že ty by si si Ja by som si to vedel užiť. Ano. Keď si to tak si vedela, že tam budeš hrať už niekde. Uh, tušila som to... Ja tam hrám takú, nejazdí na lambe, tá postava štrikuje. No, <laughs> <laughs> tam sa štrikuje a má také, by som povedala, že je, je taký ten hoaxer, taký ten človek, ktorý o. verí, že 5G nás ovplyvňuje a že vlastne za všetkým je soroža. Uh, zem je Tomu, a zem je plocha, áno. Keď už sme pritom, ja si vždy vyberám, ako keby tie, by som povedala, tie najbizarnejšie postavy, to ma najviac baví, že asi lambo ale uh, máš, máš, tam aj, máš tam aj senku. Respektíve Uh, kostým, v ktorej si mala aj takú sexuálnu scénu, nie? Neverím, že znova zísať do tohto Neviem, že čo to pre teba znamená sexuálna scéna. Pozrieť sa na niekoho. <skrý> <skrý> My sme veľmi <skrý> soft porn. sa na mňa v kostýme, tak áno. <skrý> <skrý> Brutálna sexuálna scéna. Ale ja som nemala sexuálnu scénu. Ja som mala iba takú ako keby romantickú scénu. Bola som oditá do takého akože kedvomen uh, štýlu, čo v mojom prípade naozaj vyzerá to, akože bizárne, ba až odvážne. To bolo vlastne všetko. Ale iní ľudia tam majú samozrejme sexuálne scény. Tá blondína to je kto? Pozdravujeme Ivano Tá blondina je Miss Čech, justina Zidníková My sme ju obsadili ešte predtým Než bola Miss My sme vôbec netušili, že ona medzi tým Akože svinia jedna pekná Vyhrá Miss A nielenže že je pekná Je super, je dobrá baba Je veľmi vtipná A dokonca si dovolím tvrdiť, že má Naozaj herecké vlohy Čo je vždy veľmi prekvapujúce, u týchto akože typov, že jednak vyzerá jak Barbie, vyzerá naozaj nádherne a my sme stále sa tak šťuchali aj s nebou, aj s inými a potom už aj veľmi otvorene, že povedz, že čo, čo máš zle zl na sebe. <laughs> Nejakú negatívnu, <laughs> vlastnosť. negatívnu vlastnosť. Určite si má, alebo dačo. <laughs> a ona je, je mimoriadne, mimoriadne milá osoba, ja som si ju veľmi oblúbila. A ja ja si myslím, že o nej nielenže ako o modelke budeme počuť, lebo naozaj už teraz začína spolupracovať s rôznymi svetovými značkami, ale ona má také herecké ambície a myslím, že keď to pri tom pritom vytrvá, tak to naozaj nebude márne. A dobre sa na ňu pozerá, samozrejme. A ona tam má nejaké sexuálne scény? <laughs> to si, si mi povedala predtým, ako sme začali točiť, aby som sa to opýtal, lebo ty sa hambíš. Čo? Áno. Čo? No. no, ja, ja sa hambím, ja či ja si neuverím, <laughs> veľa, <lebože. laughs> Naozaj, <laughs> neni to úplne, že porno, hej? Že to je jasné, že to čo to je? Ako 15, to, to 15 rokov, či 16, či ako to je? My máme 18+. Plus. 18, jaš. Plus. Takže sú tam aj nejaké nudistické veci? Vieš, čo, neni o nudistické a, veci, ale náš zákon mediálny no, je tak definovaný, že keď sa tam viacejkrát povie vulgarizmus a dokonca sú tam nejaké e, drogy, tak jednoducho musíš dať 18+. Napriek tomu, že ja si myslím, že z môjho nejakého hľadiska, že keď by to uvidel 15-16 ročný človek, neuvedia nič, čo by neuvideli vlastne na sociálnych sieťach, ale my to tak máme definované v našej krajine. Napríklad v Čechách to bolo 15+, mm -hmm. a my to musíme mať 18+. Máme tu reklamné okienko opäť s naším partnerom z Kauflandu. A toto je také milé. Ideme totiž promovať tzv. detský festival a tzv. karnevalová cesta okolo sveta. Nie je to tá cesta okolo sveta, Boris, čo si ty myslíš, ale karnevalová cesta okolo sveta. 4. februára v nedelu v Avione v Bratislave bude tento detský festival, takže Boris, tam môžeme aj detičky zobrať. Bude tam Fiha, Tralala, Cymbal Brothers, Miro Jaroš. Začína o 10. hodine až do večera, takisto aj Korčule si môžete zoberať a Boris si tam zoberie tie svoje 68-čky, či 48-čky, či to si mal na adrese, tú 48-čku. 47-čky mám ale ako. Takže si môžeš zobrať aj korčule, ale potom tie detičky by sa tam moc nepokorčilo, lebo by si zabral celý ten lad. Benátky na lade to volajú. Oli bešten tam bude naša reprezentantka bývalá slovenská krasokorčuliarka. Každopádne prídite a užite si tie pravé slovenské fašiangi. No a takisto to bude na Turbo TV. Nezabudnite Kauflandecký festival 4.2. v Avion Shopping Park od 10.00 až do večera naživo plus celodenný online prenos na childfest.sk a na Turbo TV, čo viem, že ti ide non-stop brambor. Hlavne keď uložíš malé. No a možno sa tam uvidíme. Boris bude vo výpke. Vidíme sa tam. <laughs> Boris a Brambo. No a natáčala si to, keď už si Evelyn spomenula a samozrejme to je ďalšia osoba hereška, ktorá nám musí byť nesmierne vďačná, že sme ju spolu s tebou. Vieš, <sík> ja aj to hovorila, celý čas to hovorila. Ja v tom to, je to hovorila vďačný mi, človek. Keby nebolo Borisa Brambora. No a, tak, aké Čo by to... som ja? Ja by som na Orave okupávala zemiaky. Aké, aké to je? Presne, neviem, ale... aké to je s kamarátkou, lebo vy ste naozaj, treba povedať kamarátky, aké to je s kamarátkou natáčať takéto niečo, vieš sa sústrediť na to, čo máte robiť. Ja ti poviem, že ale... ja viem, že keby <sík> som <sík> s <sík> <sí Bramborom natáčal film, tak viem, že... Tak sa v menej cenný. To je jedna vec, samozrejme. Okrem sprchy, tam si myslím, že by sa vyhralo. Ja tak, to by sme nemohli mať takú scénu spolu, aby to ľudia nevedeli porovnať. To je dobré, že sa stále tak jašite. Viem, viem, že, viem, že vie byť profík takto. No teraz som Ľúskou prstom, viem, že Ľúskať prstom v podcaste je ja asi blbosť, ale, ale že on sa vie zmeniť na trochu stresák, aby som povedal. Ja. Ale, ale úplne by ma vyčlenil, že teraz ťa nepoznám, a, lebo teraz mám scénu a musím sa sústrediť. Že je Evelyn alebo aj ty si taká, že pred scénou, pred tým, ako idete niečo robiť, čo už je súčasťou vašej práce, sa... Ako si to nazvala? Jašite. Ja od... si naopak, že my sme celkom jašivé. Uh... Tento film není úplne ten typ e, filmu, kde sa nemôže žiašiť, naopak je to vítané. Samozrejme, keď hráš nejaký životopisný film o nejakej strašnej tragédii, tak asi akože jašenie tam není úplne prípustné. Určite ste mali aj nejaké, ako sa hovoríte, bloopers, proste tie scény, no. to sa mi najviac, páči, keď sa priznávajú potom niekde po filme. Nejaké tie... My to priznávame na sociálnych sieťach. Výťazom vlastne týchto scén je Bekim, ktorý naozaj sa mnoho a častokrát milil a strašne sa za to hambil a to ma baví, lebo ja som človek, ktorý naozaj má veľa breptov v živote. Ten môj mozog není úplne s tým rečovým centrom taký nápojený vždy, ako by mal byť. Čiže ja som absolútna reprezentátorka toho, že brepcem, kokcem a jednoducho ten bekim. Vôbec to nebolo tak časté a hrozné, ale on bol tak zlatý, ako to prežíval. A my to všetko máme natočené a samozrejme ja to púšťam na tie sociálne siete, teda s jeho dovolením, lebo je strašne rozkošný. Ale tak treba povedať, on nie je herec. On nie je herec, tiež si myslím, že má herecký potenciál a hlavne Becky má niečo, čo... Uh, veľa ľudí nemá on má niečo také žiarivé v sebe on má niečo strašne pozitívne a on to dokáže vlastne pretaviť aj cez tú uh, aj cez plátno, že ten faktor X má ja som strašne rada, že sme sa tak nejako akože napojili na seba že, že tam hral a že vlastne to dal, lebo vlastne, že mnohokrát tí neherci majú rešpekt veľký pred tým, že keď sa zapne kamera ale uh, naozaj je tam super a a ja dúfam teda, že budeme ešte spolupracovať. A na sociálnych sieťach, aby sme aj poslucháčom, uh, uh, ako sa volá možno tá stránka Instagramová, alebo kde uh, si to možno. Môže... Tá stránka sa volá Jedeme na team building počiarkovník film s tým, že ja to púšťam cez moje kanály a tak, takže tí, ktorí, uh, niektorí ľudia, ktorí ma sledujú, tak určite to videli. No a koľko, ak môžeš povedať, aký budget ste mali, respektíve koľko takýto film Takýto môže to stať? film stať? Uh, stojí milióna pol euro. Bramor, tak to môžeš dať na taček, každý druhý týždeň, ne? <laughs> A najväčšie náklady cast, alebo... Najväčšie náklady je, je väčšinou kast, ale podľa toho, koľko hercov tam máš, lebo čím máš viacej hercov, tým vlastne viacej to stojí. E, samozrejme, vždy ten producent e, sa snaží nejak ako nájsť nejakých partnerov, ktorí proste nejaký product placement, niečo, podľa, záleží podľa typu filmu, milión a pol euro je taký stredne drahý film, hej? že sú aj oveľa drahšie, ale sú aj nejaké lacnejšie, keď tam nemáš, keď tam máš ako ma malé obsedenie, napríklad známy, neznámy, stal menej. Keď ten budget si hovorila, že 1,5 milióna, že je na Slovensko stredne, videl som tie filmy, ktoré sa točia za 100, 150, 300 miliónov stojí v Hollywoode. Čiže, čiže či je to poďme. úplne, tak no, tam nemôžeme <laughs> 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 že to je úplne iný svet. A vždy som tak rozmýšľal, že koľko ten hollywoodsky herec pri rozpočte 300 miliónov za ten jeden film dostane. Ale Samozrejme iný svet, lebo aj si hovorila, že za rok by ste to spravili, že tam sa scenáre ano, píšu aj 5 rokov. A Hollywood je ešte vlastne Jasne. Ešte aj špecificky, lebo Jasne. oni dokonca vstupujú tí herci do takzvanej koprodukcie. To znamená, že hollywoodsky herec dostane nejaký akože svoj honorár, ktorý mu proste agent vydíluje, ale povie, keď ten film bude úspešný, tak mi dáte v zozisku toľko a toľko percent. Hej? A u nás to tak nie je? U nás to tak nie je, hlavne u nás je oveľa menší trh, lebo ty o hollywoodskom filme sa bavíš o, o celom svetom o pôsobení, Jas. čiže aj také tie filmy, ktoré z nášho hľadiska by tu nefungovali, tak u nich stále vlastne ten budget, ktorý majú na to zaplatia. Vieš? Tých 5 miliónov ľudí si to pozrie celosvetovo. Uh, celosvetovo. <laughs> Vieš, potom to predávaš televíziám, rôznym streamovacím spoločnosťam, čiže oni vlastne preto si môžu dovoliť taký budget, pretože im to vlastne uh, ten, ten dopyt po, zaplatí. Kdežto u nás, my sme mali trh, Máme 5 miliónov ľudí, z toho nejaká časť ide do kina alebo pozera televíziu a uh, vlastne ten trh je oveľa menší a ty musíš naozaj veľmi, veľmi bojovať o to, aby film nejakým spôsobom bol v zisku. To hovorím teraz úplne na rovinu, že u nás tá predstava toho, že ten producent chodí na lambe a vlastne vyhadzuje euróky alebo dolarovky, tak to asi nie. Je to československý film, ale čo sa týka ja neviem, tých investorov, ktorí vlastne, ty si dala dokopy ten 1,5 milióna, akože je to jeden človek, alebo sú to spoločnosti, alebo ktorí sa v týchto filmových veciach nejak obracajú? Nie. My v tomto prípade sme normálne český producent a slovenský producent a potom máme vlastne ešte koproducentov. Čiže to sú ľudia, ale to sú ľudia, ktorí vlastne akože ten trh nejakým spôsobom poznajú. Vieš, no český koproducent vlastne pozná ten svoj trh a ako veci funguje. Oni sú zároveň aj toho filmu, čiže to už sme robili s ľuďmi, ktorí naozaj akože sa vedia v tom pohybovať. Ale zároveň musím povedať, že to bola aj naozaj veľmi príjemná spolupráca a asi budeme teda určite spolupracovať aj do budúcna. A vy ste spravili rozumnú vec, že ste spojili ten český a slovenský trh a uh, tým chcem aj povedať, áno. že rozprávali ste vo filme po česky? Ja rozprávam po česky, ale s tým, že vlastne to tam je odôvodnené, že ja som Slovenka, ktorá žije v Čechách a vlastne rozpráva po česky, snaží sa rozprávať po česky. Je tam taký for, že ona nerozumie Slovakom. A nechce rozumieť, alebo nerozumie? Nie, že ona nerozumie a potom hovorí, že to sú ale dva roky, čo režim na Slovensku. No, to takže klasika. rozprávame aj po česky, ale rozprávame tam aj po slovensky. No, takto, nám sa páči to spájanie toho trhu. Jednak sa nám to páči aj s tým, že ja som československé dieťa. Pre mňa, keď niekto hovorí česky, nie je neznámy jazyk. A dokonca ani pre moje deti. Pre Čechov, tá Slovenčina už trošičku akože v tých mladších ročníkoch, že sa tak ako musia zasústrediť, ale stále si pomerne dobre rozumieme. Mm. A mne sa to spáne strašne páči aj v rámci tohoto trhu, lebo keď máš 5 miliónov a 10 miliónov ľudí, tak to je už 15 miliónov a to už môžeme hovoriť o tom, že, že vlastne tá návratnosť je oveľa, oveľa lepšia. Jasne. A tým pádom môže vznikať aj viacej filmov. Zase, my sa, my sa veľmi tešíme, že to zarezonovalo v obi dvoch krajinách, pretože to není časté, pretože predsa len tí Česi majú farm. trošičku in, <laughs> iný... <laughs> Nie je tam farma tak úspešná, ako u nás, povedzme. Áno, <laughs> oni majú tro, už trošičku iný... Vieš, že sme trošku kulturálne už odlišní a musíš akože naozaj nad tým rozmýšľať, aby to bolo tak, že to zarezonuje aj u nich, aj u nás. Takže vieš, je to alchymia, jak pri všetkom. Jak pri hokeji, jak pri podcaste, pri čomkoľvek. Boris a Brambo. Ako dlho sa točil ten film Čadika natáčacích dní? No, taký film uh, sa točil, teraz dúfam, že to poviem presne, 24 natáčacích dní sme mali. Kedy si sa točilo aj tri mesiace, hej? Ešte za komunizmu. Lebo jednak sa netočilo na digitál. Jedna scéna sa robila, že jeden deň. To je ako sen každého filmára, že jednu scénu za jeden deň. My aj tie najťažšie scény sme museli vlastne, sme ich urobili tri. A naozaj v Hollywoode, alebo proste v takých akože iných krajinách, kde ten filmový trh je veľký, no tak tam si môžu dovoliť jednu scénu točiť aj tri dní, hej. Bude si predstaviť, aká rozmaznaná by si bola. Brutálne. Myslí si, že Mali som herci, zlatý karaván, no, ale myslí by... si, že slovenskí a českí herci, ktorí si zvyknutí na to, čo hovorí, že za 24 dní natočiť film, čo je, čo je, podľa mňa šialené, takže by ste boli lepší herci, keby ste išli a mali by ste tie podmienky splnené presne ako hollywoodskí herci, že si lusknete prstom. Nerozmýšľala si nad tým, že by si im nakopala zadky tým hollywoodským hercom, ktorí Vôbec sú tam nie, rozmaznaní. Vôbec si to, akože čo, čo ja som počula, tak sú to naozaj veľmi disciplinovaní ľudia, pretože zase v tom Hollywoode, keď už teda porovnáme no, len ja s akí disciplinovaní by boli, keby dostali servis ako tu na Slovensku, vieš? No, že Nemajú to svoj Podľa mňa my sme mali ten servis, ale <laughs> uh, tak to ti poviem. Tam je ďalších tisíc Ľudí na jednu postavu, keď ideš, oni tam, tá súťaž zase je oveľa, oveľa, oveľa drastickejšia ako tak, u nás, čiže tak oni tak. sú mimoriadne disciplinovaní. My sme tam mali Katku Morhačovú, ktorá je Slovenka, ale ktorá sa e, vlastne pohybuje aj v tom Hollywoode, ona tam hrá také akože malé postavičky v rôznych tých produkciách a ona nám naozaj hovorila, že to je jeden drsný biznis kým ty dostaneš nejakú rolu a teraz ideš od najnižšieho agenta cez lepšieho agenta, cez najlepšieho agenta a to, čo už vidíme my, tých akože známych hercov, to je, že top of the top, čiže Tí ľudia sú tam aj pre niečo. Tí ľudia majú za sebou strašne veľa veci. Mm. Takže... Toto máš s s svetú pravdu, lebo my sme sa o tom aj minule rozprávali. Ja som s Rajnom Gosling, no. no tak s ním som pozeral rozhovor a považuješ ho za a celebritu, za herca, ktorý je proste áno. topka. A rozprával presne o tom, inak aj od George'ovi Clooneym to bolo známe, že sa neskoro presadil. Presne o tom, že koľkokrát ho z týchto sa to volá, z castingov proste nemilosredne poslali preč, alebo dokonca, že sedel posledný v tej castingovej miestnosti alebo v tej čakárni a už ho ani nezavolali dovnútra Napriek tomu, že tam cestoval, čakal ano, hodinu. Áno, Tam je to nesmierne tvrdé a ja vôbec hodinu, neviem, či, či by som to dala. Ja som ako žila vo Francúzsku nejaký čas a e, mne ten môj bývalý partner hovoril, no však chod skúšť z nejaké castingy. Akože Mimochodom vo Francúzsku je to veľmi podobné, lebo to je obrovský filmový trh a priemysel. A môžem ti povedať, že ja som sa na to ani neodvážela, lebo ja som tam mala nejaké ako keby spolužiačky, ktoré tam ako žili zo Slovenska a keď mi tie líčili, že čo vlastne ako ty, musíš, uh, mm. ty musíš odkastingovať, aby si vlastne zahrala čajník, uh, <lávodilý> čajník Musíši, nalievajúci čaj, <lávodil> tak som si povedala, že Há, to už asi nedám proste, lebo to je, je to fakt náročná práca. To nehovorím, že u nás to nie je, ale samozrejme aj u nás sú inak tí herci uh, platení ako, ako v Hollywoode, lebo keď už v Hollywoode sa ako keby dostaneš na tú, na tú úroveň, tak si môžeš aj žiadať svoje podmienky a karavany a neviem čo. Na druhej strane ja si myslím, že uh, aká krajina taký... Filmový Kasting. priemysel, taký casting, čiže každý si to v tej krajine robí tak, ako, ako mu to ten trh dovolí a ako je to možné. My sa samozrejme snažíme to robiť čo najlepšie a jedna aj druhá strana a musím povedať, že naši herci, my máme veľmi kvalitných hercov aj na českej, aj na slovenskej strane a myslím si, že niektorí naozaj by boli sú úrovňovo porovnateľní naozaj s tými hollywoodskými. A ešte poviem jednu vec, že vieš... Kane Winslet, hej? Jedna, pre mňa naozaj jedna z najlepších herečiek na svete. Ona má svojho kouča. Hmm. Ona nelen, že sa to naučí a nelen, že tú rolu proste na ňu pol roka sa pripravuje, ona tam má ešte človeka, hereckého kouča, ktorý jej presne vlastne hovorí, že ako, kde, kedy, ako má zdvihnúť pohľad, stále s ňou vlastne tú postavu prebera. To je len špeciálne pre ňu človek, aby vlastne mohla výsť tej škatulky, ktorú vlastne ona má, lebo každý máme nejaké, nejakú škatulku. Svoju, nejaké zaužívané správanie. No vieš, no alebo... tak keby, že máš hereckého kouča, ktorý ti tam akože chodí za zadkom. Tak ho pošlem do zadku za týždeň, <laughs> lebo ja by som to nezniesol. Toto sprav takto, nie, to si zle sprav, ale nejdeš. To musí byť schizofrénia, ako hovado, že proste ty už ako keby uh sa prevteliš do tej role a ako keby už je to pre, Áno, pre teba prirodzené byť. Áno, niektoré sú akože byť... podľa mňa náročné tie. Uh, preto vlastne tým aj hercom aj tak trošku šibne podľa mňa, lebo to, že oni idú naozaj už do, do takých, ako by som povedala, tých že... Tých hollywoodských hercov, myslíš? Uh, áno, tých lebo veľký. U nás, u nás ty nemáš čas na to, aby ti šiblo z jednej Nie, ja, roli. Nie, ty máš ešte dubbing no, a práve. Že musíš oh, deti vyzdenúť zo školy. Tebe môžeš šiblo zo šiestich roli, ale z jednej. Nie, nestane sa s teba Joker, ako viem, že to... Hit <laughs> Ledger Áno. sa z toho úplne Áno. Nejak Áno, ale na Slovensku to nerazí, lebo tak okrem, že... okrem Jokera by musel natáčať podcast, aby sa uživil. Samozrejme, <laughs> veď to hovorím. A ďalší. okrem toho by si skočil, odskočil z Národného divadla. A uh, vieš... Vidíš, takže, takže nakoniec môžu nám závidieť. Takže nakoniec, v podstate je to všetko dobré, ako to je. A v podstate aj tam bojujú o prežitie, aj my bojujeme o prežitie. A dôležité je, že vyrobíš niečo, čo sa čo tých ľudí poteší a... Môžeš povedať, že to bol tvoj nápad, tento film? Uh, nebol to môj nápad, bol to nápad môjho muža. Uh, on je taký, proste má rád takéto veci a jednoducho ja som mu podala, tak dobre, tak zrobme. Takže vlastne našiel ten film niekde ho videl v Rumúnsku, hej? Alebo vlastne ten scenár a sa mu to ľubilo a vy ste to preformovali ano, teda ano. Na, na tento nejaký trh, aby... Ano. Takže dobre ste zrobili, lebo tých 200 tisíc divákov, ano, counting... Vlastne, koľko to môže byť v kinách, alebo ten distribútor si to vlastne podľa záujmu? To je vždy podľa záujmu. Tam to ide podľa toho, že v aký je ten film v rebríčku e, sledovanosti. Či je prvý, druhý, tretí a podľa toho to tí kunári ako keby držia, vieš, lebo keď prichádzajú nové filmy a ty si stále v tej, ten záujem je najvyšší, tak ťa nechajú. Mm -hmm. Ale ako náhle vlastne na ten film nikto nechodí, tak aj tí kinári vlastne sa im neoplatí to premietať pre málo ľudí alebo pre nikoho, čiže oni ho potom skoro dajú dole. A vieš čo, máš ty veľkú výhodu podľa mňa alebo herci, a ja by tebou to asi spravím, že ten feedback môžem mať priamo z tej kinovej sáli, samozrejme prezlieca sa, za obalica a zabalica, aby ťa nikto nespoznal, ale tam by si hneď vedela, že ak, na, na čom sa smejú, na ktorých scénach, čo je pre nich vtipné, čo to je vtipné. To sa dokonca aj niekedy akože robí teda v, to, v tej Amerike, že vlastne najprv to pustia nejaké vzorke ľudí mm -hmm. a potom ešte sa dotáčajú scény, robí sa to väčšinou na komédiách, hej? že e, už je natočená komédia urobená, oni to pustia nejaké vzorky ľudí, tí ľudia sa tam sa smejú, tam sa nesmejú, oni to majú peniaze na to, že tak túto scénu ešte preto, že uh, ne, nereagovali tak, ako sme chceli. To my si samozrejme nemôžeme dovoliť, ale uh, my sme aj na premiére, a mali sme aj predpremiéry, a tam sme tajne chodili ano. a sme ako sledovali, že či sa bavia. No a toto ma zaujíma, že tie scény, ktoré ty si považovala za vtipné, už keď si ich videla napísané a už samozrejme dvojnásobne, keď už si ich robila, bola si súčasťou tej scény a zdala sa ti, že toto nebude taká No to si, si asi nepovedala, aby si ju prepísala, tú scénu. Hej, takže od každej scény očakávaš, že má byť vtipná, tak bude vtipná, že sa na nej ľudia budú smiať, že ako to potom pre porovnanie vnímali tí diváci? Väčšinou sme sa akože zhodli s divákmi, že hmm. čo sa mi nezdalo smiešne, tak sa nakoniec dá aj divákovi smiešne. Samozrejme, my tam máme prepašované všelijaké také ako keby zadné plány a ja som už uh, teda divák, ktorý rád má tieto zadné plány a už si tak akože sleduje tie zadné plány, tým ma bavia viac. Zadné asi, plány, čo ty myslíš? Že predu sa deje niečo, hej, nejaká scéna a vzadu vidíš, že ak niekto reaguje... Uh -huh. Alebo robí niečo, čo uh, na prvý pohľad si možno nevšimneš, ale keď to vidíš druhýkrát, tak si to všimneš. Hej? Hmm. A to je vlastne o tom, že, uh, že ten humor by mal mať viac levelov, Súl aby si proste si, si tak hmm. ako keby našiel to svoje. Ja si myslím, že sme sa zhodli a ešte strašne záleží aj jak je to natočené. Tí herci dávajú strašne tomu veľa. Zuzka Marianková, režisérka vlastne nejaký svoj pohľad do toho dáva. Čiže uh, od toho napísania tej scény po celú realizáciu a či to bude funkčné, nefunkčné, tam pri tom hovore tam stačí strašne maličko, aby to nefungovalo. A musí sa veľmi namakať, aby to fungovalo. A z, hudba, hudba, ktorú napríklad my máme podľa mňa fantastickú hudbu, tu robil Viktor Hazard a Marek Šurin. Uh, to je nový typ hudby v slovenskom filme že e, nie je to taká tá podkladová hudba, taká tá emočná ale my sme vyslovene chceli pesničky a oni tam brutálne veci akože fakt dali a to sú všetko zložené veci Takže hudba napríklad veľmi veľa vie. Ja som nerozumela pojmu hudobný humor, ale tam akože naozaj, keď niekto v našom filme vidí, tam tá hudba dokázala naozaj, že priniesť humor, že sa smeješ na tom. Keď ste sa takto zhodli, respektíve stretli aj s tými hercami, s režisérom a tak ďalej, keď sa pozrie spätne, spravili by ste možno niečo iné v tom filme? Ja, to je vždy tak. Jednak my so Zuzkou režisérkou našou my niektoré veci vidíme inak. To je dobré, lebo je tam taká tá ľahká, profesionálna uh, tenzia, ale vo veľmi priateľskom duchu my sme sa nehádali, ale vlastne ja tým, že sa zaoberám humorom, tak by som niečo inak urobila a ona tvrdila, že ona to chce takto urobiť. No a to je vždy, že keď vidíš tie scény, tak si povieš, že nenky, tak toto ešte keby sme ako dotočili, lebo veľa vecí sme mali, takže sme museli, že sme ich nenatočili, lebo, lebo vlastne nám utekal deň, nemali sme to ako keby kedy natočiť a to ma niekedy mrzelo a veľa vecí sme museli vystrihnúť tie scény boli fakt, že dobré, ale jednoducho už by Čas, padal ten... Časovo? Či kvôli času filmu? To sa, alebo dĺžky, to sa kvôli alebo... flowu filmu Aha, robí, hej? So. že aby ten film, že darmo ty tam nasekáš akože plno vtipných vecí, keď vlastne tá energia padne. Ty naozaj musíš tou krivkou ísť, že vedieš toho diváka až na vrchol potom to padne. Aby prišla tá ako keby katarzia. A ono sa niekedy stane, že keď máš môže byť fakt, že vtipné scény, ale keď ich je veľa na sebe, tak potom ty už strácaš pozornosť že dramaturgicky vlastne musíš tak vystavať. No neviem, aká je hierarchia, tak režiséria si najvyššia štácia, ktorá je vo filme. Nie? Ten, čo je priamo Producent. na placi Producent. A to je 5KP. <laughs> 5KP bola najvyššia. Ale Nie, vie, že keď je niekto sme viaceri, to akože není len o mne, Že keď je scenárista niekto a režiséra majú rôzne, lebo scenárista to mal všetko v hlave ten scenár, že táto postava by mala byť takáto, on Áno. to napíše a on má v hlave nejakú predstavu. Režisér má inú predstavu. Tak ktorá, ktorá vyššia Režisér. Režisér pretože uh, akože pri všetkej úste samozrejme to je vždy o dohode, hej, to neexistuje také, že a takto ja si to urobím a zažila na si teba. Taký, ale uh, zažila som všelijakých režisérov, aj scenaristov aj producentov, ja si myslím že to je vždy o takom nejakom ako ľudskom prístupe my to robíme tak, že my sa snažíme akože dohodnúť hej, mm -hmm. uh, samozrejme keďže ja som robila najviac na tom scenári a vlastne aj Zuzka tak my sme sa dohadovali sami so sebou <laughs> a ja ako herečka som sa hádala so mňou ako s producentkou chcem Sama. viac peniazy, nie v žiadnom prípade nemám na to ale filmu by to veľmi pomohlo filmu by to veľmi pomohlo, ak by si išla zadarmo no počkaj, mám deti musím ich živiť uh, ale väčšinou je to o tom, že ten režisér je veľká autorita, ale najväčšia autorita je vlastne ten, kto to financuje a kto vlastne dáva peniaze, lebo tak sa to nejak princípe aj rešpektuje, ale vždy je to o dohode, hej, že ne, ja som teda nezažila, možno niekde sa to stalo, že by teda ako producent povedal. Nie, zažila som to, ale nie u nás vo Francúzsku, lebo mám kamarátov, filmárov a im to vlastne producent úplne celé usekal, vysekal a povedal, že takto to nebude lebo on v končnom dôsledku dáva peniaze a púšťa ten film mm. ďalej, vieš, nie režisér čiže mnohokrát sa aj stalo, že vlastne sa tak nezhodli, že ten nedal zase na to práva mm. to, a to je, to je veľmi komplikovaná mm. vec, takže v princípe zhodnúť sa Boris Valávík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambo a Ty si mala aj úlohu obsadiť hercov v princípe áno. No, no tak ale tak počkaj, to mení celú túto debatu s tým si mala začať. My sme tu, sedíme tu no, no, a to tu. ako neobjavené no, talenty, neobrúsené zri, diamanty. Uh, nemyslím si, že s týmto filmom sme uh -huh. skončili uh, Beckham sa dostal do filmu tiež na základe podcastu, do ktorého ma pozval, <laughs> čiže je to taký malý prišli casting. Sme, prišli sme neskoro. <laughs> Vieš čo, ja som sa skôr bála, že ty si tak vysoký, že by sa nezmestil do tej káli či nemieš dobra, čo? Hrudník, bol by si vždy, mať na vždy by bol bez hlavy by si bol vedľa tých ľudí. To, bolo by to oveľa lepšie ako s hlavou, povedzme to tak. A aj nejakých si museli kastovať? Že reálne niekto musel ísť na kastovanie a <coughs> áno, zaslúžiť si tú rolu? Áno, my samozrejme z toho, všetko sme so Zuzkou riešili spolu, ale keďže Zuzka vtedy ako riešila nejaký ako aj iný projekt, tak som to vlastne mala viac menej na starosti. Ja. Existuje také tak taká funkcia castingový režisér, u nás to je Peťka Svarinská, ktorá proste je Slovenka, ale žijúca v Prahe a vlastne veľký profesionál ohľadne to chcú. Čiže ja som jej vlastne povedala, potrebujem takýto typ na túto postavu. Ona mi ukázala 7-8 hercov, hej, oni majú tie všelijaké rílsky a majú vlastne také tie videá. Taký svoj book, kde taký si svoj môžeš... book, kde si to pozrieš. Ja som ich teda väčšinu poznala, ale uh, a povedala som je dobre, tak na casting by bolo dobré pozvať tohto a tohto. Ja nemám rada, keď je to veľmi také akože húfne, hej, že tisíc ľudí, že už vlastne som išla po nejakom konkrétnom type a uh, mňa ešte vlastne zaujíma vždy jedna vec a vlastne Zuzku, že či ten človek je príjemný a či je schodný. Lebo môžeš byť sebe lepší herec, ale keď vlastne nie si nejakým spôsobom ako spolupracujúca bytosť, uh, tak uh, to je strata času a aj peniazy a všetkého. A môžeš byť fakt, že vynikajúci herec. Čiže a ste tam boli dobrá. A a sme boli chvála Bohu dobrá a aj sa to vlastne, zistili sme, že sa nám to oplatilo, lebo tí ľudia, my sme tam boli fakt, že skvelý tým a uh, naozaj, že, sme, že každý jeden mi povedal, že vlastne to bol nezabudnutelný zážitok, že my sme tam vlastne šili na tom hoteli. Vieš, normálne, že, že skautský tábor úplne, že aj sme žúrovali spolu, aj tak sme sa smiali. ste mali team building vlastne, Poceť, popri áno. tom, ako ste natáčali, <laughs> že idete na team building. Aj mali ste nejakého herce, herečku, ktorý vlastne odmietol za hoci akých, ja neviem, či to bolo finančne, či to bolo proste. Že... Áno, áno, jasné. Uh, myslíš, si, si hlavu ne... o stenu teraz? To neviem, ale skôr to bolo tak uh, skôr časová záležitosť, že niektorí ľudia, vieš, ty to musíš zostaviť tak, aby sa to hodilo do nejakého termínu a vlastne mali tam ako keby iné záväzky a nevedeli sme sa nejako zmestiť aby, aby to stihli. a potom e, zopár bol aj taký, že a nebudem hovoriť samozrejme mená e, Zopar bol aj taký, že sa vlastne do takej šalenej komedii necítili, mm. že sa cítili viac ako dramatickí herci, čo je legitimné a niekto povie, ja som skôr na tie ako vážne role. A keďže ja veľmi rada idem do protipolu, že napríklad Newsy Barta, Alexander Barta, vy ho všetci poznáme skôr ako takého akože dôstojného človeka a tam hrá u nás úplne komediálnu rolu a pre mňa je výborný komediálny herec. Ale keby on mi povedal, že ja sa cítim skôr na tie dramatické role, tak to musím rešpektovať, ale chvála Bohu, oku, že on, toto, on je... súhlasím s tebou, že mne sa vždy páči to, že nie, nemusí byť bláznivý ten dotyčný, ale keď svojim suchým tónom povie niečo vtipné, tak o to je to pre mňa ano. zábavnejšie. Áno, vieš, a ja mám rada také protipolohy a ja mám rada, že keď sa vlastne v tých filmoch obsadia aj takí menej známi ľudia, ktorí sú šikovní, že sa to tak zmieša, že máš známe tváre, ktoré to potiahnú, ale aj vlastne priniesieš tam aj niekoho, na kom sa ty ako divák veľmi bavíš, ale vlastne si ho ešte nevidel. A to sa nám podarilo. Máme tam podľa mňa naozaj, že vynikajúcich hercov. Uh, ktorí sa zhostili fantasticky svojich rolí a človek by si ich v takých rolách vôbec nepredstavoval, vieš. Boris Justínka, ona tam práve povedala, preto som sa ťa pýtal, že či aj po slovensky tam niekto hovorí, že jaj, jej slovenština to je... Áno, Slováci. Slováci, áno. <laughs> Takže aj tam niekto hovorí po slovensky. Samozrejme, Slováci. A nestretol sa to s odporom v Čechách s tým, že veľa slovenských hercov, ktorí idú do Čech, tak hovoria po česky, pretože, a to sme sa už niekoho aj pýtali, bolo to vyžadované od nich, aby ano. im rozumeli. A ja tam hovorím česky po česky diváčky. aj ňusi Barta. Ano. Vieš čo, vôbec sme to ako keby neriešili. My sme len si povedali, že toto je postava, ktorá má hovoriť po česky v tom kontexte mm -hmm. a toto je postava, ktorá má hovoriť po slovensky. Keby sme sa tak strašne akože zaoberali každým, že že či to niekomu bude vadiť alebo nebude vadiť, tak sa zblázime. Lebo vieš, aj humor robíš tak, že niekto sa smeje. My máme veľmi veľa veľmi pozitívnych Reakcii, píšu nám ľudia, vieš aj na siete, že wow, wow, wow. A potom sú naozaj ľudia, ktorí povedia, že tak väčšiu hovadinu som nevidel, nadáva sa tam, fetuje sa tam hrozne a ty nemôžeš vlastne nejakého vyhovieť všetkým. Jasne. Mali sme aj veľmi zlé kritiky, uh, také tie odborné, kde vlastne sa úplne pobúrili <tíky> tí kritici. Ale vidím, a vtedy že sme vedeli, že nepohol. to asi bude fungovať. <tí> Lebo keď kritik napíše veľmi dobrú recenziu, tak weczoraj ten film nie funkcjonuje w kinach A, takže sme sa vlastne trošku je potešili, ale mali sme aj dobré recenzie, že boli kritici ktorí povedali, ok, v rámci žánru to funguje, ide to a keby si sa mal nad každým vlastne ako keby pozastaviť a hovoriť si mám vôbec právo robiť filmy, alebo robiť humor, alebo právo dýchať, žiť a existovať tak sa zblázne, to so, asi poznáte vy dva, nie? Že... Trochu, <laughs> trochu. Ešte ma zaujímam, možno taký taká čerešnička na tortičke Posledná scéna toho filmu, viete, že to je posledná scéna, potom vlastne, keď režisér zahlá, zahlási, teda, že máme možno ten taký, to taká eufória, alebo taká tá, tie pocity, že áno, spravili sme to, dokončili sme to, ideme žiť. Sa rozbiť. Áno, a tak to vlastne bolo, lebo u nás konkrétne posledná scéna filmu bola aj posledný deň, čo sa väčšinou nedeje, ono sa to deje niekde, vie, že podľa toho, jak vyjde vý, plán, ale toto sa nám tak celkom podarilo, a naozaj sme boli vlastne všetci dojatí, všetci sme sa objímali. Bolo to neuveriteľne taký euforický pocit, že sme to dokončili, že sme to dokázali, lebo naozaj urobiť film není také jednoduché, ako to vyzerá. Uh, všetky tie prekážky sme prekonali, tam sa furt niečo deje a ty to stále musíš akože riešiť. Môže ti niekto ochorieť, vieš, akože už len keď ti ochorie herec a t nevedeli sme, či príde COVID alebo nepríde vieš, že či sa niečo udeje tak tam sa môže udieť toľko veci, že už keď sa povedalo, že stop a už máme na to, ja, ja som myslela, že tam vyobímam všetky stromy v tom lese, že... Stromy? Že <laughs> bola si do Stromy, scénka? ľudí, Exteriér, Exteriéra? No, no je, že posledná scéna, ktorá je exteriérová, tak bola aj posledná v rámci natačenia. Tak potom bola rozbíjačka pod lipou, No, tak rozbíjačka bola. <laughs> Zostali ste tam. Nikto nezdrhol, že musí ísť domov, že už toho má nie, dosť. Nie, nie, Mali sme veľmi, veľmi, pekný, veľmi peknú party. Nestane sa to vždy, že keď natočíš alebo robíš film, že je tam taká dobrá atmosféra. Naozaj som zažila 1500 rôznych točení a nám naozaj išlo o to, aby, aby, proste sme sa tam všetci cítili príjemne. Aby, ale je to aj taký tý projekt, to je to komédia, hej. Čiže uh, myslím, že toto už keď nič iné, že sa nám podarilo, že sme vlastne sa tam všetci bavili a že sa tam postretali plno príjemných ľudí, ktorí nejak interagovali a bolo nám fajn. Bola nejaká scéna, cez ktorú kvôli tomu, že sa strašne smiali, tí herci sa nevedeli dostať lebo pri tých komédiách ano. si to viem predstaviť, že to musí aj toto. Že... Musím povedať, že naši herci boli disciplinovaní a Zúska má ešte taký, naša Zúska, ona je mladá režisérka, ale ona má taký zmierlivý, pokojný tón, ale veľmi jasný. <laughs> už, keď, už keď to bolo veľa, že sa smiali, tak ona im to veľmi príjemne prišla vysvetliť, že nemáme čas. Ale nepokazí to tu, lebo na jednej strane chce, aby tí herci boli uvoľnení, aby ano. sa zabávali tak tam ten režisér asi musí prísť trošku ako tréner v kabíne, že nemôže zobrať všetok vietor splachat. To nemôže. A niekedy sa to aj stane, lebo je nervozita, alebo vie, že proste musíš končiť do 20 minút. Lebo vie, že e, proste, keď to, pri filme to je tak, že e, môžeš točiť 12 hodín aj v rám, aj plus akože pauza a teraz na tých 12 hodín to sa akože účtuje. Tam už producentovi nabiehajú tie peniaze, ktoré musí platiť všetkým, ktorí robia na čas. Hej, čiže možno preto to predlžujú. Ne, preto sú tí producenti nervózni, e, že e, vtedy ti akože utekajú peniaze. A ten režisér sa to samozrejme snaží dodržať, aby sa to stihlo, ale nevždy sa to prirodzene dá a keď sa ti tam niekto vychychotáva 3 hodiny, tak to ti vlastne zoberie ten čas. Vy už to vidíš ale aj z tej druhej strany. Už to neberieš len ako herečka, áno, už to vidíš áno, aj z tej áno, Ale strany. samozrejme, ako, že, ako ty hovoríš, že to neznamená, že teraz ako niekoho tam stojíš vlastne s, lopárom že <laughs> keď sa ešte raz zasmeš. A v našom prípade, no aj my sme sa strašne nasmiali na tom, keď vlastne Tí Slováci prišli a prvýkrát sa predstavujú. A dokonca tá scéna nie je vo filme, ja som ju pustila na sociálne siete, lebo je rozkošná a vlastne sa tam ten beky míli a jak sa strašne snažia trápiť, a tie jeho kolegovia už nevedia vydržať, lebo je to strašne zlaté. A, sme, a všetci sme sa tam smiali a nevedeli sme prestať, lebo už keď ten bekim začal a už som videla, že jak v tej hlave má, že musím to dať, musím to dať a nedal to, tak uh, to samozrejme nás odboralo všetkých. A to sa niekedy nedá, niekedy normálne, vlastne, veď o čom to je, ono to má byť zábava, hej. Musíš urobiť aj ako keby aj svoju prácu a musí sa... Ale najvtipnejšie je pre mňa aj tak vždy, že, jak tí herci sa... Že smeješ sa, to sa mne deje, že ja sa odbúram a teraz sa tak strašne snažím zasústrediť, Ale tak strašne, že to príde až do takého hysterického smiechu. Že vlastne sa odbúraš ešte viac. Lebo sa tak strašne snaží, že až plačeš. Mm. Ja som sa až doplačil, až mi takto... <rý> <rý> to sa mi veľmi veľakrát stalo. Pečka ďakujem ti veľmi pekne. Ja za... ďakujem veľmi pekne. som, pozrieť. že sa to zvrhne na takýto no, odborný. Áno, podcast. tak my už keď tak, tak už. Tak už. No, Takže díky moc, Peti, a nech sa ti darí. A ešte raz sa opakujem, nezabudni na nás. No, hm. Nikdy na teba nezabudneme. Peťka, nezabudne na mňa neba. môžeš zabudnúť, <laughs> čo sa tohto týka, ale samozrejme rovnako držím palce. <laughs> Pozdravím všetkých, čau. Boris Valávík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambo. Boris a Brambo. Tieto dva ksichty poznáš telky a obaja sú veľkí experti. My sme sa rozhodli, že budeme mať rubriku. Rubrika sa bude volať Koko týždňa. <tíždňa> <tíždňa> Jeden je bývalý hráč, druhý komentátor. Prídem raz na Ferrari. ferrari a v popise práce majú slovenský hokej ako inak. Povedzme si, ako hrali týmy vo vykurovacej sezóne. Napríklad, to môžeš tiež takto. No, <laughs> Špeciálna A v loveckej? <laughs> Rybárskej. Počas ruje? <laughs> Kto mal najlepšiu formu? Počas... <laughs> Konečný a Marek Marušiak v hokejovom podcaste Suspik. Suspik. Suspik je plný typo z extra slovenskej repre a občas aj... Nemáš ešte vtip? Ja nemám vtipy. Ty, ty, si... ty, ty, Počkaj, ja to mám <laughs> Dobre, ja a si myslím. Kámo, pozri, to robí až tvork. <laughs> Títo dvaja ťa budú baviť. Suspik je späť. Zapo. Zábrná v podcastovách.